Kde v riti? Tu ja, jak ju mám krásne. Jaj, toť. Pekne. Pekne. Nice. Telefón vole. Či foťák. Alebo tak natočím teba. Pekná, čo chceš, ak poď vyššie tu práve. Tak ja to mám ako normálne na celú, len sa mi ruky trasú, víš. Však áno, ale bez zoomu by si to mal kvalitnejšie, však máš lepšiu, pozri, akú mám fotku tu práve. Hezky. Tyko je krásne. Až tam teda ešte foto.